Máš minútku? Som po kontrole z inšpektorátu práce. Nechápem, čo všetci strašíte, veď akože bolo to úplne v pohode. OK, takže bez nedostatkov? A to zasa nie, tak niečo popísali. Čiže ak tomu správne rozumiem, prebehla kontrola, identifikovali sa nedostatky, spísal sa protokol a ty si s jeho podpisom vyjadril svoj súhlas. No, podpísal som, hej. Zase nie je to až také jednoduché. Treba si uvedomiť, že ak máš v tom protokole identifikované nedostatky, pri každom nedostatku máš stanovený aj termín na jeho odstránenie. Ten treba dodržať, lebo ak máš termín na odstránenie nedostatku napríklad do konca mesiaca, tak môže sa stať, že prvý deň po jeho uplynutí prídu inšpektori na opätovnú alebo následnú kontrolu skontrolovať, či si nedostatok odstránil. Takže to je moja povinnosť odstrániť všetky tie nedostatky. Určite áno a v termínoch, ktoré sú tam definované. Hej, a to ešte stále nevieš, či za tie nedostatky nebude začaté správne konanie a uložená sankcia. Aha, tak toto je. No, nie je to až také jednoduché.